Andrejka, fotíme vizuál k Bratislavským modným dňom. Cítite sa lepšie pred fotoaparátom alebo na mole ako modelka? To je ťažké povedať. Viete čo, pred fotoaparátom je to veľká rutina a viem, že vždy sa vyberú tie najlepšie fotky, keď dôverujem fotografovi, tímu, profesionálu, ktorý väčšinou je okolo mňa, tak je to vždy príjemná spolupráca. A dá sa povedať, že mám takú akoby istotu a na tom mole je to vždy veľmi individuálne a vždy záleží veľmi na publiku a na divákoch, na atmosfére. Takže si myslím, že možno, že je to tak ako viacej demanding, ako sa hovorí, tak ako náročnejšie a viacej ako sa vyžaduje od toho človeka, aby naozaj akoby komunikoval, aby vystupoval a energia ľudí, ktorá je okolo vás, tak niekedy aj vyčerpáva. Takže je mi asi bližšie fotografovanie, ale je to zase po každé taká by veľká výzva pre mňa predvádzať a hlavne pre dobrých návrhárov. Je to vždy úžasná skúsenosť a vždy sa veľmi teším. V akých najextrémnejších podmienkach ste predvádzali? No, pri rôznych. Dokonca som predvádzala aj v Alpách pre jednu známu šperkárskú značku v spoločenských šatách s krásnymi šperkami, ale bolo asi minus 5 stupňov, takže to bolo ako veľmi náročné. Samozrejme musíte zakryť zimu, klepanie, husiu kožu, klepanie zubov a určite od tej modelky sa vyžaduje veľká profesionalita a také seba zaprenie. Bolo veľa určite tvrdých skúšok a skúseností, ale od toho tá práca je, že to musíme zvládnuť a hold, musíme ísť do toho. Ste teda hlavnou tvárou Bratislavských modných dní, budete aj predvádzať. Viete mi povedať, v koho modeloch vystúpite? Zatiaľ viem 100%, že vystúpim v modeloch Janky Pišťovej. To viem určite. A čo bude ďalšie, ešte uvidíme, je to v jednaní. Viem teda, že aktuálne vás zamestnáva aj nakrúcanie seriálu. Môžete nám k tomuto niečo bližšie povedať? Zatiaľ nie. Zatiaľ je to v jednaní, lepšie povedané takto, to som povedala zle, v jednaní je moderovanie známej relácie, TV seriál až do tej doby, kedy nebude spustený, tak v podstate ešte to tajné. Natáčam niekoľko prvých pilotných dielov a veľmi sa na to teším. Určite to bude tiež skvelá skúsenosť a je to pre mňa veľká výzva, teším sa na to.